zapal si normálne úplne v pohodičke. Predtým, ako vám rozpovieme Michalov príbeh, vás chceme poprosiť, aby ste na moment zastavili vašu uponáhľanú myseľ a vypojili na okamih to večné nespokojné chcenie. Obzrite sa pozorne okolo seba a hľadajte srdcom tam, kam hľadíte očami. Najskôr nájdete strach, beznádej, bolesť a krivdu páchanú z ľahostaje, trpkú nespravodlivosť chovanú sebectvom a nenásytnosťou dnešnej spoločnosti. Urobte však ešte jeden krok vpred. Nájdete priestor pomáhať, nájdete odvahu zľahčovať ťažké osudy ľudí a príležitosť, ako potešiť, pochopiť, ako podporiť či ochrániť. Prečo je bližšie súdiť a tak vzdialené odpustiť? Chceme žiť v šťastí, no sejeme žiaľ. Ľudskosť, o tej dokážeme rozprávať celé dlhé hodiny, pokiaľ sa týka nás. No pokiaľ sa týka iných, ľudskosti ako si nevieme prísť na meno. Ľudskosť však už má svoje meno a je to tvoje meno. Som Michal. Som na ulici 27 rokov. A môj bývek začal tým, že som skončil detskú domove. Holič. 16 rokov. Potom som išiel robiť do Čech. Som dostal nejaké peniaze najvyššie, som ich pojíčal, 360 tisíc, pánovi Škorníkovi z kriminálky. Do dnešného dňa mi nikdy nevrátil. Tak som za mne je a policia s tým nič nerobí. Tak teraz trápim, onoji som došel, porážku som došel. Tak sa mi hovorí, že jem na ulici. A príde zima, tak pôjdem za týma kamarádami, čo minulý rok zime. Traja prišli o život do jedného mesiaca. Michala som poprvýkrát stretol na parkovisku za Kuchajdou pri Pasienkoch v polovici februára 2022, kde som ho našiel sedieť v invalidnom vozíku, v tenkej vetrovke a tričku. Mal obe nohy amputované v oblasti členkov a rany boli previazané bandážami, ktoré už by sme nemohli označiť za zdravotnícky materiál. Dokonca jednu z rán mal zabalenú do nahnívajúceho molitanu, ktorý bol obviazaný akousi šnúrkou. Ako som parkoval auto na vždy preplnenom parkovisku, vnímal som, ako dôležité mladé paničky vystupujú zo svojich vyhriatých Audiniek a ešte dôležitejší mladí džentlmeni zo svojich bielých bavoráčikov. Zababušení do svojich teplých kabatikov cupitajú do ofisov bez jediného povšimnutia či záujmu od človeka, ktorému v živote stačí naozaj málo. To som však ani len zďaleka netušil, koľko trápenia a bolesti tento človek v živote prežil a stále prežíva. Mal som na sebe hrubú bundu, ale aj napriek tomu mi bolo chladno. Ako som sa tak blížil k miestu, kde Michal sedel, odbočil som priamo k nemu. Čím som bol bližšie, tým viac som videl tú biedu a stav, v ktorom sa tam nachádza. Fakt, že ľudia kráčajú úplne vyrovnaní v mraze okolo dokatovaného, umrzajúceho človeka na vozíku, tešiať sa na svoju rannú dávku kávy s mliečkom, vo mne vzbudzoval odpor a neskutočný hnev. Podobné morálne bytosti mi boli totiž kolegami dlhými rokmi naprieč rôznymi organizáciami, ale o tom inokedy.
Moje zoznámenie sa s Michalom v ten deň neskončilo iba pri odovzdaní deky, krabičky cigariet a rybých konzerv, ktoré mám v aute vlastne permanentne. V ten deň sa niečo zrodilo. Ten deň to začalo. Chcel by si nám povedať niečo o tvojom detstve? Detstve? Detstve do moje? Nebolo žiadne. Ako si sa tam dostal? Alebo prečo? Čo sa stalo? To neviem ani ja. Ale čo mi hovorila ešte babka, takže vraj môj otec, že vraj zabil deda. A preto som vyhral rodiny. Od koľkých rokov si bol? Od maličky si bol? Keď som mal 2 roky. 2 roky. Som bol v Českom ústave, v Skalici. Zdali si a hoďte mu dali do holiča. Keby si sa dostal do nejakého domovu, alebo tak si myslíš? Keby som bol v domove, prosím piť, úplne. A čo by si robil ďalej, alebo kebyže sa to podarí, tak aké by boli tvoje ďalšie kroky, alebo čo, okrem toho, že by si prestal piť? Zdali boli so mnou život. Čo by si urobil ako prvé? Čo? Čo by som urobil ako prvé? Založil by som charitu. Pre vozičkárov. To myslíš nadáciu? Áno. Lebo nič takého, tak pre nás vozičkárov neexistuje. A nejakého opatrovateľa, lebo každý, keď s niekým vyprávate, potrebujete mať opatrovateľa a nemáte ho. Ako by si to nadáciu pomenoval? Homeless dom. Ne, normálne však. Vážne. Homeless dom? Pre bezdomovcov bez noh. Alebo cesta nájde. To už je, myslím, že. Je? Masi, hej. Skúsme sa vrátiť teda k tým časom, teda keď si opustil detský domov. To si mal 18 rokov vtedy. No. To bol rok ktorý? 9. Dobre, nevadí. No čo sa dialo potom? Som išiel v Čech robiť. Čo si robil? V Čechách som robil. A čo si to robil? Čo si vyučený? Uranová baňa Pšivra. Ale fakt? Áno. A to dobrovoľne si robil? Alebo? Áno. Ja som není doživotný väzeň. To keby som bol, tak by som bol v Jachymove. Hej, no, to viem, tam sa chodili na nutené práce. A to už zavrde. No a koľko si to robil pre Boha? To ako 18 ročný si nastúpil do uranovej bany. No, áno, kvôli peniazom. A koľko sa platilo vtedy za mesiac? Ja som mal, v tej dobe som mal 36-37 tisíc. Koľko ešte raz? 36-37 tisíc. To bolo veľa, alebo? To bolo na dobu. To bolo by krásne peniaze. Aký bol život v uranovej bani, alebo koľko, jak si môžeš to opísať, že čo to bolo? Za čo? Choď 800 metrov pod zem. Výťahom. Buď výťahom, alebo vláčikom. Vláčikom. No ako vyzeral tvoj pracovný deň v uranovej bani? Fú. Ako bol, aký, pamätáš si na svoj prvý deň v uranovej bani ako 18-ročný? To je dosť zaujímavá skúsenosť, ináč toto by ma zaujímalo, že ako si to... Ja som robil tedy na ťažbe v Ostrave, 29. júl a helmu sme zhrali s reďáskou si dal dole monterky a išiel si dole. No dobré, prvý deň bol aký? Prišiel si sa ohlásiť na nejaké asi pracovisko, nejakému vedúcemu, ne? No. Povedal si čaute. Jak sa volal? Som Michal a idem prvý deň v robote. Pán Doležal sa volal. Pán Doležal.
Na čo urobil pán Doležal? No vypísal mi papiere, ideš, pôjdeš na rezervu, ale keď sedíš na uhlie, tak uhlie je ostrá a šibra mi je uhlán. A tam sú lepšie peniaze. A nebál si sa, že sa ti dojebe zdravie? Peniaze. Chápam. No dobre, a potom čo, išli ste dole a čo vlastne, čo si zobral, krompač a kopal si? Ne, zbíjačka. Zbíjačka a vypadlo. Takže, a koľko si prvý deň robil, 8 hodín? Ne, 4 hodiny. 4 hodiny, takže tam neboli 8 hodinovky? Na Uráne už boli osmičky. Na Uráne boli osmičky? A na uhli 4? Áno. Ne, lebo ja som vtedy som bol v zábehu. Koľko mesiaci bol? No. Aký, ako si sa cítil po prvom dni? Bol rozbitý dosť, ne? Nežiť tak rozbitý. Ja som došiel. Ja som zalahoval a spal. Tak si mal dobré bicepsy potom, počujem. Koľko si tam robil? 7 rokov. 7 rokov. A... Najhoršie bol na tom to, neviem, či to môžem povedať, že som... Všetko povedz. Som chodil vybierať kasičky do kostolov. Kasičky si robil? Aby som prečil, lebo som nemal ani korunu. Za to si tým výplatou si čo urobil? Ale prvý mesiac. Ja prvý mesiac, aha, chápem. Kým ti nabehla prvá výplata? Áno. Chápem. Ale potom dobal, to som bol na Svätej hore. Pribral mi. To bolo v Čechách, nie? Áno. No a potom, čo sa dialo za tých 7 rokov? Čo sa stalo? Boli tam nejaké výrazné milníky alebo niečo? Nie, nie. Nás prepúšali. A čo, zatvárali bagno alebo? To neviem. Ale... Potom som išiel robiť do pohrebné služby, Marianemu. Fúha, čo si akože bol hrobár? Ne, ne, som najprv kosil, potom sa chalom vychodil premzoli. Tam, kde sa kopali hroby, si to musel vykosiť, ne? Ne, ne? No, no, no. Ale v Čechách bolo dobre. Keby som mal nohy, tak tam idem naspäť. A bola aj nejaká pani Miškova medzi tým? Bola. Baby boli aké vtedy? Som robil... Som robil na LHčku. Liečebné lobo chorých v Ružinove. A mal som na kamarátku... No, priateľku. Ako sa volala? Monika. Monika? Koľko mala rokov? No a tiež tak, jak ja. 20? Ne. Starša? Starša. Najstaršie si bol, hej? Áno. Ale pekné vlasy mala, blondína. Sestrička. Sestrička. Tak ťa aspoň liečila trošku, ne? Ne. Liečila ťa? A naozaj na tom bolo to, že keď na pekné sese som byl na ubytovni, tam chodili sledovať SBS-kary. To bol masaker. Prečo? Všem robili, čo chceli. Domče ma starče na slepačné nôžke. Prečo? Lebo keď mám niekto jednu nohu, tak sa môže otočiť. Je to súdne, ale bohužiaľ. Čo sa dialo potom, keď si, ja neviem, po tých 7 rokoch, keď si skončil prácu v bani? Som šiel do pohrebnej. To bolo len také, že to bola taká sezónna práca.
potom sme robili na černo, nie že na černo, slúbili, že dajú zmluvu, ale keď zistili, že si bezdomovec, tak ťa pojebali. To robia aj teraz. Človek. Teraz máš koľko rokov? Teraz 47. 47. Keď sa dožijem, budem mať 48. Ale áno, čo by si sa nedožil? Budem hrať s chalmi karty. Buď do neba, alebo do pekla. Čo sa dialo na prelome toho 90. roku a ďalej? Skončil si v pohrebníctve? No, išiel som robiť do Čech, do Hopi. Hopi. No, Jažlovice. Čo to bola za práca? Pú! Tam sme robili mrazáku. Aha, okej. Okay. Takže také lepšie roboty som si vybieral. Peniaze. Len keby som to vedel, tak tie peniaze nepúšťam Mírovi Škorníkovi, som si mohol kúpiť garáž. Prečo si to urobil? Prečo si to požičal? Čiže to boli tvoje celoživotné úspory, nie? Ja som si dostal 360 tisíc. Takže... Len akože prečo si mu ich dal, vieš? Akože chcel si mu pomôcť nejako? Áno. A čo bol dôvod? Akože... Neviem. Niečo mi hovorilo, že oni. Že to máš urobiť? Dobrá, tak a čo prišiel za tebou, že tam Mišo, daj mi oné 360 litrov? Ne. Ja si mal problém nejaký, ne? Neviem, ani to neriešim, ja si zametnám prach pod svojim prahom. Nie, ja to len by ma to zaujímalo, lebo je to také, že je to dosť veľký proste peniaz na to, aby si to len tak niekomu dal, keď si s tým není presvedčený o tom, že mu to pomôže. Vtedy som aj oný, jak som bol ho udať, tak som tedy nalazil bombu. Uň na Mirdičovej. Si nahlasil bombu? Áno. Si tam aj za ňu sedel. Uá, koľko? Po roka. Kde? Jusičák. Tam som čakal na vyšetrovateľa, sudcu. Potom ma... Nejakú dobu som bol v Propolove, tam ma hodil hneď šupl preč, lebo tam sedel môj brat. Ten tam bol za čo? Za brutálnu vraždu. Čo sa stalo pre Boha? On ťahal vrači hore do kopca, ak sú záhrady, tak hneď dal chlapa na aute, na lani a solil ho. Každých 10 metrov. Čo ho robil? Solil. Solil ho? A čím si to zaslúžil, alebo čo urobil? Obchýral jeho zéru malo letu. Obťažovali. No uchýl. Za to ho rozjebal. A najlepšie, keď sudkynia, ja som bol na súde, keď povedal brat Jožo, hovoril, že pani sudkynia, hneď justične stáš, otvorí okna. Tá jedna kúra, že pán obvinený, že prečo? Že aby som prirezal pravda. Mal zmysel ešte pre humor v tej chvíli. Čo s nimi teraz? Ešte tam sedí. Fakt? Ja to sa 28 rokov dostal. A potom
požiadal PPčko, prepustenie a že nemu hovorím, Jožo, nechodí, lebo na niekoho sa špatne pozrieš a dostaneš plus nášup. Aj tak bolo, bol mesiac vonku. Jak to zistil, že sa toto dialo? To mu povedala alebo? Nemu pozeral z okna. Čo, privezalo auto a... Okolo. A išiel s ním, ťahal. Čau. Bol tu, ale není tu. Potom som býval a som jednomu človekovi pomohol, závrákovi. Kde nám osrošili ty schody, tak nás ho tak vyhodili. No. A teraz musím spať tu na prémoci, keď pekne prší, tak na mňa. Asi je to veľmi zlá otázka, a prepáč mi, že si ju pokladám, ale... Ako by si hodnotil tý život na ulici? Akože nehovorím, nechcem vedieť, že je ťažký, jasné, že je ťažký, ale tvojimi očami, keď, koľko si hovoríš, 27 rokov už si? Jak bojuješ, alebo? Nebojujem, prežívam. To, že človek sa vyžubre o tej charite, o tom De Paule som nevedel. Keby som vedel, tak keď som mal ešte nový biznes, chodil. Čiže tvoja komplikácia je vlastne tá, že si na vozíku v podstate? Ja mám problémy. Nevieš sa vlastne presúvať v časoch, kedy oni zatvárajú a otvárajú? A autobusár teda vytlačí hore. To je no. A to nie. To je ďalšia vec. A jedna vec, ďalšia vec je taká, že mám problémy s motorikou. Takže ja som neviem ani pripísať, akurát, že sa viem načerať. Nájsť teda tak, ale... Dobre, to za tých 27 rokov nebol nikto, kto by ti pomohol? Ne. To, jak tu na... Tie hardy, jak sú, oni vám slúbia, ale nezdržia. Čo napríklad? Treba si poviem príklad. Vagu sa hojí každý štrnáct dní prebávať nohu. Každý 14 dní ti chodia ľudia z Vagusu prebalovať nohy? No. To sú sociálne terénne pracovníci. V nemocnici nemôžete ostať, lebo tam ťa vyhodia. Mal som ešte Maty Tereza, to... Ako ešte raz? Čo to bolo? Som mal ísť Matky Tereza. Len ja, jak som bol mesiac a pol v nemocnici, ja som musel ísť na úrady. Lebo mi niekto ukradol občanský progres, tak som musel čakať na občanský. Tak som musel nahlásiť nové číslo občanského a takéto. To som bol na úrade práce. A Matej Tereza, že sme vás včera čakali, no ale človek má tiež nejaké povinnosti. A ďalšia vec, keď mám problémy aj so stolicou, aj s močením, a u Matý Terezy, oni sú silno veriaci, takže oni sa nemôžu pozrieť na chlapa.
No... Budem válčiť, dokedy nepôjdem pod dno. Nepôjdem, jak to povedal ten koroner, že on pôjde do pece. Ten prvý, čo umrel, je tam. Ako sa volal? Miro Cvik. Plne umrel ďalší. Ten sa ako volal? Miro Bízik. A tretí umrel tam na plaváru v Kríkoch. Ten sa volal? Jožo, ale druhý neviem. Ako dlho ste tu boli všetci spolu? Hú! S Mírom? S Mírom sme tu boli jadlo. 10 rokov. Ako ste si pomáhali, alebo ako si ľudia takto, keď sa takto stretnú, ich dá život dokopy, sa tu proste stretnú, ako si pomáhajú? Aká je tá ten vzťah medzi nimi? Neprej to tak, že za každú pomoc, musíš platiť. A čím? Čo vyžebráš? Ako medzi sebou? Áno. Musíš si platiť? To je dosť kruté. No dobrá, keď nemáš mu čo zaplatiť, akože čo, zdvihnete na vozík a musíš mu to zaplatiť? Nie. Pričom úrok ti narastá. Ešte raz? Úrok ti narastá. Skús ešte raz. Úrok ti narastá. Úrok ti narastá. No dobrá, za čo sa potom ako platí, alebo čo je to? Keď to zarobíš na druhý deň, tak potom mu to dáš celé komplet. No dobré, ale za akú službu mu to dáš, vieš, čo? Že ste tlačí na vozíku. Nemyslíš vážne? Fakt? Ty, pre to je strašné. Dobre, a... Veď je závrak, oni, celé bytia, ak mu to hovorí tej kriminálky, že som povedal, že 100 eur chcel do mňa na deň. 100 eur chcel na deň? No. To je brutálne. No dobre, a oni ti ako platili, keď si ti pre nich niečo urobil? Oni platili tebe? Dali ne, ti, oni mi pomáhali, ma tlačili na obzíku. Ja som za to si pýtali? Peniaze. Lebo vedeli, že vozička dostane 5 vždycky. No dobrá, ty si preto niekde chodíš, alebo... Ja dostávam dávky hmotnej núdy. No dobre, to ti príde niekto do tisa. Na púšťu. A tam sa ako dostaneš? Nie, ale tam vždycky nejde otlačiť. To každý má očakované, keď... Každý z toho si nejaký podiel nebude vypýtať. Áno. To neurobí len tak, proste, aby ti pomohol? Ne! Keby sa dalo, čo by som prvé spravil, by som bola kandidátku. Nebola za tých 27 rokov nejaká možnosť, proste, kým si ešte mal nohy, aby si to nejako proste vyriešil to celé? To sa začalo... Prečo, čo tomu bránilo, ak teda sa môžeme opýtať? Ja neviem, či lekárka, neurologička mi hovorila, že mám vrodenú vadu s motorikou. S motorikou. Takže už chytil bol, keď som robil aj v Máme, už som ho podľomil, že som sa nedržal, že som išiel buď na jednu stranu, alebo na druhú. Čo asi problémy s motorikou ti nejak zabranili, nejak sa uplatniť reálne? Áno.
Ja by som chcel robiť niekde do chránenej diaľny, len... A okrem toho pol roka, čo si bol vtedy v Justičáku, si hovoril? No. Bol si ešte niekedy zavretý? Nie. Lebo neprídeš mi ako nejaký agresívny človek, proste je to také... zvláštne celé. Akí sú tí ľudia, ktorí tu chodia? Včera mi jedna pani povedala, som od nej pýtal peniaze, a mi povedala, že aby som ešte robil. Z akého auta parkovala? Ak to poznáš, ak to nepoznáš, tak akože netrap sa. Takáto nejaká malá konzerva, černá. Opel dobro. No? Takže aby si išiel robiť, hej? No? Ja bez nohy aj mám ísť robiť. Všade, teraz čo je, všetko potrebuješ mať bezbariérové. Keď nemáš bezbariérové. Michal, my tento dokument, ktorý tu robíme spoločne, čo tu točíme, my by sme ho veľmi radi propagovali ďalej. A ho chceme samozrejme poslať do rôznych tých centier, ktoré pomáhajú ľuďom a určite s nimi si mal aj skúsenosť, nie jednu. Čo by si im ale odkázal teraz, kebyže... Nech sa spamätajú. Ľudia im dávajú peniaze, dávajú im oblečenie, jedlo, všetko možné. A oni povedia, že není voľné miesto a pritom vieme. Lebo my bezdomovci, to je jak nový čas. Že sa to rýchlo rozchýli, že kde je voľné a kde nie. Len oni vedia, kde sú peniaze a kde môžu vyťahnuť peniaze. Teraz sú došli dva veteráci s mačetami. Že ideme v miery. A našli som bez mačetu. Som rozsekal strom, urobil som špárátka. Tedy mi nebolo všetko jedno. Jak to dopadlo? Išli preč? Išli preč, lebo si mysleli, že sme vnútri. Teraz dovolí oni, tiež nejaké individuá, ma obleli vodou. Obleli ťa vodou? No. Tam je fľaška ešte. No to asi neboli maladí chlapci nejakí. To boli nejaký šmej. Keď som bol v Apolináži v Prahe, na protialkoholickom liečení, ja som nepil pol roka. Tedy ma hral okradli na hláku a nemohol som sa jak dostať do Bratislavy. Tak som ležal na hlavnej stanici v Prahe a jeden človek, som nezapomínal jeho meno, mi kúpil lístok do Bratislavy. A takí ľudia sú dobrí. A treba všetkých hádzať do jedného mechu, ale táto doba, čo je, koronavírus, vojna do toho. Človeka nemajú na holičkách,
Slováka a cudzím treba pomáhať. Pomáhať, ale štátu to tiež není, lebo musia platiť za spálenie, plyn, potom vymáhajú rôznych príslušníkov. Aj. Keby si mal možnosť niečo vo svojom živote zmeniť, dajme tomu, že by si sa vrátil v čase späť, do ktorého roku by to bolo a čo by si zmenil? Ak by také niečo samozrejme bolo, možno by si nechcel zmeniť nič, ale vieš, čo sa chcem spýtať? Mm-hmm. Vieš čo? Chcel by som vrátiť naspäť svoje nohy. Chceš aj povedať, ako si ich stratil? Umrzli mi. Ako sa to stalo, alebo ako? Sa to ťahalo 4 roky. Pán doktor motil, že amputácia. Rúžno to odmietol. To už keď boli močierne prsty, tak mi amputovali nohy, takže som bol v vokálke. Takže som počul, jak mierže nohu. To klobúk dole, to len ďakujem. To... Že to dali do prdele. To už boli moc veľké bolesti. A tak by mi boli na hovno. Vtedy mi museli dať v lokálke, aby som mal COVID. To som sral jak lího. Tie ofistovateľky boli neprašli z toho. Ako sa správajú k takému človeku, keď dajme tomu príde s takýmito zraneniami a v takomto stave proste niekde do nemocnice? Vieš nám popísať tvoju skúsenosť? Ne. Samé sa by ste boli vyprávajú s odpadom. Jednoducho chce bezmoc a sociális. A následnou príjme v Ružinové takového masaker. A najhoršie na tom bolo, že sa ti dva roky som čakal na amputáciu noh. Tak to je jedno, ale hlavne tu je dole. Len tie bolesti teraz. Prečo 2 roky? Prečo až 2 roky? Akože v čom bol ten delay? Že není nutná amputácia. A to kto o tom rozhodol? Ošetril, že lekár v Ružinove na centrálnom príjme. Vieš aj jeho meno? Ne. Vo Vaguse mám všetky lekárske správy. Vo Vaguse? Že u porážka mám tunak na Hatrlovej. Tiež tam mám lekárske správy. No a čo? Na to sú lekárske správy, keď zdraví je prdli. Človek sa musí dostať z tej ulice preč, lebo všade číhajú bez omoci. Ten ti povie, daj si, keď si nedáš, urazíš ma, bla, bla, bla. A keď
keď chceš žiť na ulici, tak musíš aj s vlkmi byť. Toho pár vysokým som nemal, tak usnal mŕtvy. Není dobré stále pýtať od tých ľudí peniaze, lebo človek si ich odpíše. Čo by si chcel, dajme tomu, poviem, keby si mal možnosť povedať nejakým iným bezdomovcom na ulici niečo zo svojho proste nejakého postoja alebo života? Nezneužívajte ľudí. Lebo niektorí klamú. Ja keď pýtam na jedlo, tak si nekúpiť to jedlo. Napríklad by som išiel dole do depolusoku na starú časť. Joj! Tam vyzerajú záchody. No, to je masaké. Možno sa tam pôjdeme pozrieť. No, ja by som sa išiel pozrieť. A hygiena, nikera, veškera, žiadna. Mm. A dezinfekcia, absolútne ne. A to v ktorom konkrétne je zariadení? No, depol. Letisko. Nosláhárim. Tam to je masaké. A ty záchody. Chuj. A ešte by som zebral hygieničku a nech dá okolné hľadok, dal by som mi ochutnať prehondiť tú polievku večernú. Keď tam stojí od obeda ve várnici, kde ho nepremýša, večer je skysnutá. Čo za hovno? Či není? Není. To za obed. 3x30 centov? Že? 3x30 centov? Ne, 30 centov. 30 centov za obed. A tuto vonem, tam sa neplatí nič za obed. Ale za oblečenie tam môže platiť. Za bundu 50 centov, za spacák 50 centov, za topánky 50 centov a za ostatné 10. A to isté je aj tam, depoly, aj tuto na hatal. Akurát tuším Tereza, ma tuším zadarmo oblečenie. No, Tereza. To ma tuším zadarmo. No. Nárok máte na to len raz do týždňa. Mm. Na čo, na obed? Na oblečenie. Na oblečenie, raz do týždňa. A keď ste tam napísaní, zvedete tam, nič tam nemajú, a keby to dostali v stredu alebo v piatok, tak už nemáte na to nárok. Mm-hmm. Ale aj keď si pritom, keď si nič nezoberete. A príde, ja keď tam dojdem, včera som tam bol na šatníku, ten vaguse, a sel som nové nohavice, čisté nohavice, tenisky nejaké, nič nemali. Zebral som si akurát spodné prádlo. Mm. Ale už teraz, keby dostali dneska, teda zajtra, tak už nemám na to nárok. Takže zas, keď dovedem v pondeli, zas tam už nic nebude. Kaj to vyparkuje? Miško, blížime sa pomaly k záveru tohoto príbehu. Je niečo, čo by si chcel odkázať divákom predtým, než to pošleme do sveta? Nech si zdraví. Lebo keď nemáš zdravie, nemáš nič. Nemáš zdravie, nemôže robiť nič. Keď chceš niečo urobiť a nemáš zdravie, nemôžeš. Lebo vždycky nejaká smola príde. Z jednej strany chceš pomôcť, ale vždycky príde niečo, čo vždycky tomu dojde, že zlému. Takže
stalo se nám to, že my vozíčkáři potrebujeme vždycky nejakú pomoc od cudzieho. A tí ľudia sa niektorí ma správajú jak čistý homeless, sebezdomovec. Ale to je človek, to je ľudská bytosť. Ja verím, že týmto dokumentom prispieme k tomu, aby sme to možno trošku zlepšili. Možno nie, ale aspoň sme sa o to pokúsili. Ty to len daj, aby keď sa nám to podarí, aby sme ťa to dostali. Jo? Uja by to bolo. To je dlhá cesta ešte. Ale sa to raz podarí. Ty to musíš dať a my sa zariadíme tak, aby to dobre dopadlo. Uvidíme. Nejak by sme to nerobili, Miško. Miško, ja ti ďakujem pekne za rozhovor, ktorý si nám poskytol. A myslím, že sa ešte uvidíme s divákmi. Ďakujem. A ja. Toto je asi jeden z najväčších bojovníkov, ktorého som stretol za svoj život.